Prajem vám pekný večer. Dnes vysielam tu od Kadi. Mám ju nahriatu na 39-40 stupňov. Už som sa dneska dvakrát kúpala, ale ešte je to nočné kúpanie, to má svoje čaro, takže ešte pôjdem raz. Počkám, kým sa zotme. Dneska vysielam tak neskoršie, lebo som mala veľa roboty, alebo teda veľa som robila. A mala som v pláne vám trošku pokresliť ten 1 hektár, ten rodový statok, ale som taká unavená, že vám len niečo prečítam a poviem. Takže 1 hektár, je to priveľa? Nemusí to byť priveľa. Zodriete si ruky po lakte? No, akože aj taká možnosť sa ponúka, ako chcete, môžete. Ale prečítam vám také rady od Anastázii, ako ona pre nás vlastne vymyslela ten rodový statok. A keď sa to vlastne už zo začiatku dobre navrhne, tak žiadna drina to nemusí byť. Takže najprv vám prečítam niečo o živom plote. Hej? Keď už budete mať ten svoj hektárik, tak je dobre vysadiť si okolo celého hektára živý plot. Tak ako nám to napísala Anastázia. Takže plot. Pozri sa pozorne, predstav si, aký prekrásny plot sa môže podariť. U každého bude trochu iný a každým sa bude kochať zrak. A potomkovia budú po stáročia spomínať na tvorcu prekrásneho plotu. Nebude ich okradať o čas na opravu a ešte prinesie úžitok. Nebude slúžiť len ako ohrada. Niekto si vytvorí plot z brezí rastúcich v rade, iný z dubov a niekto v tvorivom nadšení vymyslí farebný plot ako v rozprávke. Zasadí rôznobarevné stromy, brezy, javor i dub i céder. Pletie medzi nich jarabinu s roznami žiariacimi červenou farbou a ešte medzi nimi zasadí červenú kalinu. Nájde miesto pre čremchu a orgován. Veď všetko sa dá predom premyslieť. Je potrebné, aby každý vypozoroval, ako čo rastie do výšky, ako kvitne na jar, ako vonia a aké vtáky k sebe priťahuje. A tvoj ploť bude spievať, sladko voňať a nikdy neunaví tvoj zrak. Každý deň bude meniť svoje otiene, raz rozkvitne farbou jary, inokedy farbami jesene. No teda, Anastázia, si ako básnik, obyčajný plot a ako si všetko obrátila. Vieš, mne sa veľmi páči takýto obrad. A ako to, že ľudia na to neprišli skôr, ani ho nie je treba natierať, ani opravovať a keď vyrastie, tak ho bude možné využiť na drevo. Miesto toho sa zasadia nové stromy, zmení sa obraz, ako by človek maloval. Krásna predstava toho živého plotu. Zajtra vám ukážem ten náš, ešte len rastie, ale máme tam napríklad aj ten orgován, aj čremchy máme v našom plote, japonské topole, orechy, veľa orechov tu máme. Zajtra vám ho poukazujem. Takže keď si predstavíte okolo celého toho hektára, hektár je vlastne 100 x 100 metrov napríklad, tak je potrebné zasadiť živý plot a hneď vám vlastne ubudne také 4 metre si treba, 2 až 4 metre si treba nechať na ten živý plot, tak hneď proste máte menší ten pozemoček. A potom ďalej, čo s tým pozemkom? No tak, keby ste ho mali vlastne kosiť celý ten hektár, tak to je naozaj drina, to si zodriete tie ruky po lakte. Ale čo nám hovorí Anastázia? Jak vlastne si zariadí ten pozemok? Náš pozemok leží ľadom. Nezastávaná parcela je obohnaná živým plotom. Štvrtinu alebo polovinu parcely osadíme lesom z najrôznejších stromov. Kraj lesa, ktorý je v styku s ostatnou časťou pozemku, osadíme živým plotom z nepriepustných kríkov, aby sa cez neho nedostali zvieratá a nezničili vysiatú záhradu. V lese zo živých sadeníc zasadených blízko seba vytvoríme ohradu pre dobytok, kde potom bude žiť napríklad koza alebo dve. Zo sadeníc môžeme tiež vytvoriť úkryt pre sliepky. Na záhrade vykopeme nepríliš hlboký rybník o rozlohe asi 2 árov. Medzi lesné stromy zasadíme kríky malín a rybezlí po okraji lesnej jahody. Potom, až stromy trochu vyrastú, môžeme medzi vetvami v lese umiestniť 3 duté klády pre včely. Vysadíme zo stromov altánok, kde sa budeš môcť schovať pred teplom a rozprávať sa s deťmi alebo kamarátmi. A tiež vytvoríme živú letnú spálňu a tvoju tvoriaci dielňu. Spálňu pre deti, miestnosť pre hostí. Takže, keď si predstavíme, že by sme vlastne zasadili 0,5 hektára, tak hneď máme menšiu plochu. Potom dvojárové jazierko, napríklad 20 x 10 metrov. A zase je menšia. A my vlastne si môžeme povedať potom, nejaký ešte ovocný sad alebo čokoľvek, ale my si môžeme povedať, že tá intenzívna plocha, ktorú budeme kde trávime najviac času, bude 1000-2000 metrov štvorcových, kde naozaj sa kosí intenzívnejšie a potom vykášame len chodničky.
tak zajtra vám pozdielam, ako to my máme tu na našom rodovom statku. A kľudne môžete dať aj vy svoje návrhy rodových statkov do komentu. No a ja sa už idem kúpať a prajem vám pekný večer. Užite si to. Čauko.